Každý sme zodpovedný sám za seba. Iba sám za seba. Je ľahké sa vyhovárať na niekoho iného, na iného človeka, osud, na Boha. To len preto, že nie všetci sme pripravení prijať za seba zodpovednosť. Ale v skutočnosti, ak to urobíš, značne sa ti uľaví a dokonca sa ti bude ľahšie žiť. Napríklad, ak si sedneš do auta, ktoré bude šoferovať tvoj kamoš a ten nezvládne riadenie z nejakého dôvodu a havaruje, pričom ti to privodí újmu na zdraví, je to jeho vina či tvoja? No tvoja. A prečo? Lebo ty si urobil to rozhodnutie sadnúť si s ním do auta, on ťa nenútil. Aj v situácii, kedy si povieš, že si nemal na výber, vždy máš na výber. Ak ti niekto bude držať zbraň pri hlave, jedna z možností je umrieť. Aj to je voľba. Vždy ale volíme to, čo považujeme za menšie zlo pre nás. Ak za seba nepríjmeš zodpovednosť, staviaš sa do role obete a to ťa len zbytočne môže deptať. Všetko, čo sa ti deje, sa deje pre teba. A má ti to niečo dať alebo ukázať.